Vítajte opäť po týždni pri ďalšej epizóde Security Sunday, vášho týždenného prehľadu noviniek a zaujímavostí zo sveta cybersecurity, ktorý vám prináša spoločnosť SysNetshield. Uniknuté konfigurácie firewallov FortiGate. Nedávno došlo k veľkému úniku údajov, ktorý sa týkal viac ako 15 000 firewallov FortiGate od spoločnosti Fortinet. Hackerská skupina Bells & Group zverejnila na dark webe konfiguračné súbory, ktoré obsahujú citlivé informácie, ako sú IP adresy, konfigurácie firewallov a autentifikácia VPN. Únik pravdepodobne súvisí so zraniteľnosťou CVE 2022-40684 v systéme FortiOS, ktorá bola objavená v októbri 2022. Hoci údaje boli zverejnené v januári 2025, pravdepodobne pochádzajú z októbra 2022 a spoločnosť Fortinet potvrdila pravosť uniknutých údajov. Najviac postihnutých zariadení bolo v Mexiku, USA a Nemecku. Tento incident predstavuje pre postihnuté organizácie významné bezpečnostné riziko. Útočníci môžu využiť uniknuté heslá a konfiguračné údaje na získanie neoprávneného prístupu do podnikových sietí. Organizácie by mali okamžite zmeniť všetky heslá na postihnutých zariadeniach FortiGate. Odporúča sa tiež vykonať forenzné vyšetrovanie s cieľom zistiť, či boli zariadenia kompromitované. Tento incident poukazuje na dôležitosť pravidelných aktualizácií a dôsledného monitorovania infraštruktúry. Zero Day zraniteľnosť ovplyvňujúca systémy FortiOS a FortiProxy. Spoločnosť Fortinet nedávno zverejnila kritickú Zero Day zraniteľnosť CVE 2024-55591, ktorá ovplyvňuje firewally FortiOS a proxy servery FortiProxy. Táto závažná bezpečnostná chyba zo skóre CVSS 9.6 umožňuje vzdialeným útočníkom obísť overovanie a získať oprávnenia superadmina pomocou špeciálne vytvorených požiadaviek na modul Node.js WebSocket. Zraniteľnosť sa týka systémov FortiOS verzií 7.0.0 až 7.0.16 a FortiProxy verzií 7.0.0 až 7.0.19 a 7.2.0 až 7.2.12. Bolo potvrdené, že táto zraniteľnosť je aktívne zneužívaná útočníkmi od novembra 2024. Spoločnosť Fortinet vydala aktualizáciu na opravu tejto zraniteľnosti. Odporúča sa aktualizovať na verziu 7.0.17 alebo novšiu pre FortiOS a 7.0.20 alebo 7.2.13 alebo novšiu pre FortiProxy. Ak okamžitá aktualizácia nie je možná, odporúča sa vypnúť rozhranie správy HTTP/HTTPS a obmedziť prístup k rozhraniu správy len na dôveryhodné IP adresy. Správcovia by mali čo najskôr aplikovať bezpečnostné záplaty a skontrolovať svoje systémy. Microsoft opravuje 8 Zero Day zraniteľností. Spoločnosť Microsoft vydala v januári aktualizácie Patch Tuesday 2025, ktoré opravujú celkovo 159 zraniteľností, z ktorých 8 je klasifikovaných ako Zero Day. Toto číslo predstavuje najvyšší počet zraniteľností Zero Day opravených v rámci jedného Patch Tuesday za posledné roky. 3 z týchto zraniteľností sú aktívne zneužívané útočníkmi. Všetky sa týkajú VSP Windows Hyper-V Anti-Kernel Integration a sú označené ako CVE 2025-21333, CVE 2025-21334 a CVE 2025-21335. Tieto zraniteľnosti majú hodnotenie závažnosti CVSS 7.8 a môžu útočníkom umožniť získať oprávnenia na úrovni systému. 5 ďalších zraniteľností Zero Day bolo zverejnených, ale zatiaľ nie sú aktívne zneužívané. Tieto zraniteľnosti zahŕňajú zraniteľnosť zvýšenia oprávnení v nástroji Windows App Package Installer, zraniteľnosť spoofingu v nástroji Windows Themes a 3 zraniteľnosti v nástroji Microsoft Access, ktoré umožňujú vzdialené spustenie kódu. Spoločnosť Microsoft dôrazne odporúča, aby všetci používatelia a správcovia systémov tieto aktualizácie čo najskôr nainštalovali. Organizácie používajúce Hyper-V by mali venovať osobitú pozornosť, pretože aktívne zneužívané zraniteľnosti môžu viesť k vážnemu narušeniu bezpečnosti ich systémov. Zraniteľnosť NTLM V1 napriek obmedzeniam v službe AD. Spoločnosť Silverford nedávno odhalila, že skupinové politiky v službe Active Directory, ktoré sú navrhnuté tak, aby zakázali NTLM V1, sa dajú ľahko obísť. To znamená, že aj keď si organizácie myslia, že úspešne zakázali NTLM V1, v skutočnosti môže byť tento zastaraný a nebezpečný protokol v ich sieti stále aktívny a používaný.
Táto zraniteľnosť umožňuje útočníkom využiť slabé miesta protokolu, vrátanie jeho zastaranej kryptografie, náchylnosti na útoky typu Man in the Middle a Relay. To umožňuje útočníkom získať neoprávnený prístup k sieťovým prostriedkom, vykonávať laterálny pohyb v sieti a potenciálne zvyšovať svoje oprávnenia. Výskumníci zo spoločnosti Silverford zistili, že problém spočíva v tom, ako systém Windows implementuje politiku NTLM v1. Aj keď je politika nastavená tak, aby zakázala NTLM v1, systém stále umožňuje jeho používanie. Spoločnosť Silverford odporúča, aby organizácie vykonali dôkladný audit overovania NTLM, identifikovali aplikácie, ktoré ho stále používajú a čo najskôr prešli na bezpečnejšie metódy overovania, ako je napríklad Kerberos. A tým sa končí zhrnutie za 3. týždeň. Ak sa vám epizóda páčila, budeme radi za like a odber a ak chcete vždy o novej epizóde vedieť ako prvý, nezabudnite kliknúť aj na zvonček. Tieto, ako aj ďalšie informácie a novinky nájdete vždy na našom webe a sociálnych sieťach sysnetshield.com. Ďakujeme za pozornosť a vidíme sa opäť o týždeň pri ďalšej epizóde Security Sunday.